ústava sa tieto dni skloňuje čoraz častejšie. Nie je jasné, či poverená vláda môže Ukrajine darovať stíhačky. Témou sú stále aj predčasné voľby. Viac už s ústavným právnikom Vincentom Buňakom. Vítajte v relácii Doslova. Ďakujem za pozvanie. Pán Buňak, parlament by mal rokovať na mimoriadnej schôdzi o tom, či stíhačky môžeme darovať na Ukrajine. Ono pravdepodobne sa to ten pondelok neotvorí a počká nás to až na tú riadnu schôdzu, ktorá teda začína, myslím, že 14. marca. Napriek tomu, ako rozhodne parlament, asi v tomto nie je podstatné, alebo sa mýlim? Podstatné je to, čo hovorí naša ústava. A musíme si pripomenúť koreň tohto celého problému, ako sme sa dostali do tejto situácie, v ktorej sa momentálne nachádzame. Tak koreň tohto problému sa nachádza ešte v roku 2011. Možno diváci si budú pamätať, čo sa vtedy dialo. Jeseň 2011 bola horúca téma otázka eurovalu. A vtedajšia vláda bola podporovaná štyroma koaličnými stranami, pričom tri z tých koaličných strán chceli vysloviť súhlas s eurovalom a jedna nechcela. Tak sa vymyslelo to, že vláda spojila hlasovanie o vyslovení dôvery s vyslovením súhlasu k tomuto eurovalu. Mimochodom, ústavnoprávne sa to takto nedá robiť, to si vtedy nikto nevšimol, ale k tomu sa môžeme potom ešte dostať. Čiže v tomto období v parlamente došlo k tomu, že nebola vyslovená dôvera a nebol vyslovený tento súhlas s eurovalom, čo znamenalo, že vláda mala byť odvolaná zo strany hlavy štátu, vtedajšieho pána prezidenta. A vtedajší politickí aktéri sa dohodli, že koalícia dá hlasy na predčasné parlamentné voľby, ktoré chcela vtedajšia najsilnejšia opozičná strana, čiže 90 hlasov na skrátenie volebného obdobia. A zároveň opozičná strana dá hlasy na vyslovenie súhlasu s eurovalom. A keď sa toto všetko dohodlo a keď sa to všetko prijalo, tak potom vznikla otázka, ktorá vláda bude pôsobiť až do týchto predčasných parlamentných volieb. Tak sa vymyslela v skrátenom legislatívnom konaní novela ústavy, ktorá bola prijatá v priebehu niekoľkých hodín, bola nedomyslená. A táto novela ústavy povedala, že bude tu môcť pôsobiť odvolaná vláda, avšak s obmedzeným rozsahom právomoci. A tento obmedzený rozsah právomoci sa zakotvil do ústavy. A práve preto, že sme na to mali pár hodín, aby sa to vymyslelo, tak teraz vlastne že nevieme, čo sme si v tom čase zasiali. Tak, pretože keď meníte ústavu v skrátenom legislatívnom konaní, tak veľmi často sa tam urobia chyby. Poviem len dva príklady týchto chýb. Prvý príklad je, že vôbec nie je domyslená situácia, keď by odvolaná vláda chcela, aby člen vlády, takejto odvolanej vlády, už prestal byť členom. Napríklad ako v prípade ministra financií, ktorý bol členom tejto odvolanej vlády, tak nie je riešená otázka, že či mu môžete zrušiť to poverenie, že či môžete ako keby v úvodzovkách odvolať už raz odvolaného člena vlády. A teraz sa to rieši spôsobom, ktorý je takým kráčaním po tenkom ľade. A druhý problém, ktorý tam tiež nastal, je, že oni zabudli v tej novele ústavy povedať, že keď by hlava štátu nemohla vykonávať svoje právomoci, tak čo by sa dialo s udeľovaním súhlasu, ktorý dáva hlava štátu podľa tohto ústavného rámca. Čiže boli by sme v takej patovej situácii a na túto kompetenciu hlavy štátu, vydávanie súhlasu na výkon niektorých právomocí tejto odvolanej vlády, tak oni na to pozabudli a dnes je to diera v tomto ústavnom texte. Čiže toto je koreň problému. Možno v tom čase sa myslelo, že už nikdy nebude taká situácia, ale dostihlo nás to potom o viac ako 10 rokov neskôr. Alebo sa myslelo, že tu nebude taká situácia niekoľko mesiacov. Tak áno. V tom období ešte treba povedať, že tá vláda pôsobila od októbra 2011 až myslím do apríla 2012, čiže okolo 5 mesiacov pôsobila v takomto obmedzenom rozsahu. A teraz ideme podľa tejto ústavnej úpravy, pretože ako vieme, v decembri 2022 bola vyslovená nedôvera vláde a podľa tejto novely ústavy potom bola vláda odvolaná a hlava štátu ju poverila vykonávaním jej pôsobnosti v obmedzenom rozsahu. A teraz, aké sú tie kompetencie tejto odvolanej vlády? Je tu jedna skupina právomocí, ktoré môže vykonávať bez ďalšieho obmedzenia. Tam patrí napríklad podávanie návrhov zákonov alebo schvaľovanie nariadení vlády. Potom je tu skupina právomocí, ktoré je možné vykonávať iba s predchádzajúcim súhlasom hlavy štátu. A tam patrí napríklad vymenovanie a odvolávanie štátnych funkcionárov, napríklad prednostov okresných úradov. Alebo tam tiež patria právomoci, ktoré vyplývajú zo zákonov. Napríklad skrátené legislatívne konanie, keď by chcela vláda navrhnúť, potrebuje na to súhlas hlavy štátu. Keď by vláda chcela prijať uznesenie k zmene účelu použitia výdavkov štátneho rozpočtu, tiež na to musí dať súhlas hlava štátu. Keď by chcela vláda vyslať na zahraničnú cestu člena vlády, tak tiež hlava štátu na to dáva súhlas. A tam ona v každom jednotlivom prípade dáva súhlas a to nie je právne nárokovateľné. Čiže to je na nej, že či ten súhlas dá alebo nie. To bola tá druhá skupina právomocí. A tretia skupina právomocí sú tie, ktoré sú vylúčené, ktoré nemôže vykonávať vláda.
ani hlava štátu tam nedáva súhlas, pretože sú úplne vylúčené. A tam patrí napríklad rozhodovanie o zásadných opatreniach v oblasti hospodárskej a sociálnej politiky a tiež rozhodovanie o zásadných otázkach vnútornej a zahraničnej politiky. Čiže ak kancelária prezidentky tvrdí, že prezidentka v tomto sa nemôže nejakým spôsobom vyjadrovať, tak vlastne idú podľa toho, čo sme si schválili v tom roku 2011. Presne tak, idú podľa tohto ústavného rámca. Čiže teraz je otázka, či je poskytnutie významného objemu vojenskej pomoci napadnutej Ukrajine, či je to zásadná otázka vnútornej a zahraničnej politiky. Vy ste sa už vyjadrili, pán Buňák, že si nemyslíte, že by toto vláda mohla urobiť. Skúste teda vysvetliť a divákom jednoducho, aby to pochopili, aj keď ste ústavným právnikom, prečo si to myslíte? Áno, najprv je potrebné pripomenúť divákom, že je rozdiel medzi občianskym postojom a je rozdiel medzi ústavnoprávnym stanoviskom, pretože občiansky postoj nemôže byť súčasťou výkladu ústavy. Čiže aj keď si ja myslím, že jednoznačne treba podporovať Ukrajinu a je to jednoznačné, že to je obeť ruskej agresie, že sa tam páchajú zverstva, tak môj občiansky postoj ja nemôžem povýšiť na úroveň ústavného textu, pretože ja musím hovoriť to, čo je v ústave, v judikatúre ústavného súdu. A teraz 4 dôvody, prečo je to zásadná otázka zahraničnej politiky. Ten prvý dôvod je všeobecný a pramení z ústavného princípu, ktorý máme v našom ústavnom systéme, a ten je ústavný princíp republikánskeho parlamentarizmu. Vysvetlím, čo znamená. U nás vláda zodpovedá parlamentu, parlament je priamo volený ľudom, vláda nie je priamo volená ľuďom, teda vláda zodpovedá parlamentu a parlament má najsilnejší nástroj vyslovenie nedôvery vláde. A keď to urobí v našom ústavnom systéme podľa tej novely ústavy tiež z roku 2011, tak on už potom to nemôže urobiť znovu. Čiže nemôžete už vysloviť nedôveru vláde, ktorá bola odvolaná a ktorej ste predtým vyslovili nedôveru. Uh-huh. Čiže my sme v situácii, kedy takáto vláda, keby postupovala spôsobom, ktorý sa prieči predstave parlamentu, ktorý je priamo volený ľuďmi, tak tento parlament by už nevedel voči nej vyvodiť tú ústavnoprávnu zodpovednosť. A toto nás vedie potom k dôsledku, že máme právomoci vlády v prípade sporu vykladať reštriktívne a nie extenzívne. Práve kvôli tomu, že už ten parlament s tým nevie nič robiť. Čiže keď som sa pýtala úplne na začiatku, že vlastne to, ako rozhodne parlament, v podstate nie je podstatné, ale je to podstatné z toho hľadiska, že keby nesúhlasil a napriek tomu vláda niečo urobí, tak parlament už vlastne nemá v tomto žiadne kompetencie. Nemôže vysloviť nedôveru. Už nemôže dosiahnuť ako keby jej ďalšie odvolanie, pretože ona už odvolaná bola. Uh-huh. A kto si to chce skontrolovať, tento výklad je to, alebo primerane sa použije výklad ústavného súdu v rozhodnutí 1 US 5894, keď by si to chcel niekto overiť na stránke ústavného súdu. Čiže to je prvý dôvod. Teraz druhý dôležitý dôvod spočíva v tom, že my tu máme v súčasnosti úpravu, ktorá hovorí, že keď by chcel ísť tento člen vlády, napríklad minister obrany alebo predseda vlády, keby oni chceli ísť na zahraničnú cestu, povedzme do Kieva, tak potrebujú predchádzajúci súhlas hlavy štátu. A keby sme prijali opačný výklad, že to poskytnutie vojenskej pomoci môže robiť táto vláda, tak na zahraničnú cestu člena vlády by boli väčšie obmedzenia, než na poskytnutie vojenského materiálu napadnutej Ukrajine. Čiže to je prezumpcia racionálneho normotvorcu, že skrátka takto to nebolo myslené. Teraz tretí dôležitý dôvod, a to je judikát ústavného súdu, je to 1 US 298/2015, kde ústavný súd povedal, že nominovanie kandidátov na sudcov do medzinárodných súdnych orgánov, že to je zásadná otázka zahraničnej politiky. A o nič menej zásadnejšou otázkou ako toto nie je poskytnutie vojenskej pomoci. Čiže poskytnutie vojenskej pomoci má minimálne rovnakú závažnosť ako nominácia kandidáta na sudcu do medzinárodného súdneho orgánu. Ale asi sa zhodneme, že zásadná otázka zahraničnej politiky, že je to také neuchopiteľné, čo to vlastne znamená, že vlastne nevieme povedať, čo tam patrí a čo nie. Není medzi tým ako keby jasná línia, chápete, čo tým myslím. Vieme to povedať cez štandardné metódy výkladu, kde patria metódy založené na ústavných princípoch, opieranie sa o judikáty ústavného súdu, lebo viete, my máme aj napríklad pojem v ústavnom poriadku verejný záujem. Tiež je to pojem, ktorý môže sa zdať, že to je právne neurčitý pojem, ale práve cez judikatúru ho vieme bližšie interpretovať. A teraz ten ešte veľmi dôležitý dôvod, prečo je to zásadná otázka zahraničnej politiky, pretože ako tomu chápu samotní členovia vlády. Pán predseda vlády povedal pred niekoľkými týždňami v sobotných dialógoch, že vláda týmto opatrením pomáha posúvať dejiny dopredu. A viete, my sme štát, ktorý nie je veľkým štátom a preto, keď vláda u nás robí nejaké opatrenia v oblasti zahraničnej politiky, tak oni neposúvajú štandardne dejiny dopredu. A keď už vláda samotná povie cez predsedu vlády, že toto opatrenie má za úlohu posúvať dejiny dopredu, tak potom čo môže byť ako keby zásadnejšie opatrenie v zahraničnej politike ako také, ktorým sa pomáha posúvať dejiny dopredu? Akože nič zásadnejšie už nenájdeme. Na druhej strane Ivan
Trimaja hovorí, že vláda ešte predtým, ako je parlament vyslovil nedôveru, rozhodla, že Ukrajina je teda brániaci štát a ideme jej pomáhať humanitárne, ale aj zbraniami. Slovensko tam poslalo aj systém S-300, ale aj náboje. Čiže keď mala vláda ešte riadne právomoci, tak to teda rozhodla, tak teraz len vykonáva svoje rozhodnutie, ktoré urobila ešte predtým, ako je bola vyslovená nedôvera. Ja si pána doktora Trimaja veľmi vážim a dovolím si s ním nesúhlasiť v tom zmysle, že v tom uznesení vlády tam nie je napísané, že teraz máte biankošek na poskytovanie tejto vojenskej pomoci, ale to uznesenie, predchádzajúce uznesenie, hovorí o konkrétnom vojenskom materiáli, ktorý sa teraz posunie napadnutej Ukrajine. Keby to bolo tak, že by ste potrebovali iba jedno uznesenie, tak potom by stačilo to jedno uznesenie na začiatku a teraz by ste mohli cez to uznesenie stále to poskytovať, ale ani vláda tomu takto nechápe, lebo ona má viacero uznesení k poskytovaniu vojenskej pomoci Ukrajine. Čiže preto si myslím, že toto sa nedá použiť. Potom sa ešte skloňovalo to, že máme bilaterálnu dohodu s Ukrajinou a že na základe toho to tam môžeme poslať. Áno, to bol ako keby prvý argument, ktorý sa hneď poňal na začiatku, že máme tu medzinárodnú zmluvu. Predpokladám, že sa myslela tá medzinárodná zmluva o dobrom susedstve a spolupráci s Ukrajinou, ktorú máme. To je ešte z 90. rokov, myslím. Áno, avšak to, že máme medzinárodnú zmluvu, to ešte neznamená, že teraz vláda má tú právomoc, pretože aj keď sa riešila tá otázka toho, že či nominovanie kandidáta alebo schvaľovanie kandidátov na sudcov do medzinárodných súdnych orgánov, či to je zásadná otázka zahraničnej politiky, tak aj k tomu je medzinárodná zmluva na úrovni Rady Európy. Mm-hmm. Čiže to, že niečo je upravené aj v medzinárodnej zmluve, tak to ešte nevylučuje, že to bude zásadná otázka zahraničnej politiky a to vieme z toho judikátu 1 US 298/2015. A tá argumentácia vlády sa potom posúvala od medzinárodnej zmluvy, to išlo k tomu, že to nie je zásadná otázka zahraničnej politiky. A teraz mám pocit, že ideme ako keby k tretiemu argumentu, alebo teda, aj keď to, tento druhý neobstal, tak ideme k tretiemu a to je ten súhlas v Národnej rade. Záleží na tom, či sú to vyradené stíhačky? V kontexte toho, čo sme doteraz povedali, ako to aj chápe vláda, tak keď pomáhate posúvať dejiny dopredu nejakým opatrením, tak zrejme to nebude to, čo sa niekedy skloňuje, že to je šrot. Lebo šrotom neposúvate dejiny dopredu. Čiže je to ako keby v kolízii s tým, o čom sa hovorilo, keď to členovia vlády prezentovali, konkrétne pán predseda vlády. A potom to kontrastuje s tým. Tak nemôže byť šrot niečo, čím posúvate dejiny dopredu. Rozumiem, ako to myslíte. Je vôbec nejaký spôsob, ako by súčasná vláda ešte pred voľbami mohla darovať tieto stíhačky na Ukrajinu? Vy tam vidíte nejaký priestor? Určite. Existujú dva spôsoby. Jeden spôsob je vymenovanie vlády. Pretože problémom je, že táto vláda, ktorá bola odvolaná, tak má obmedzený rozsah právomoci a toto konkrétne písmeno, je to písmeno I z článku 119, tak nepatrí do výpočtu právomoci, ktoré môže vykonávať. Čiže keď by hlava štátu teraz vymenovala vládu, a teraz akúkoľvek vládu, tak ona už hneď prvý deň na začiatku má podľa ústavy plný rozsah právomoci a vedela by rozhodovať aj o zásadných otázkach vnútornej a zahraničnej politiky. Čiže to je jedno riešenie. Treba tiež povedať, že teraz na vláde stojí viacero materiálov, dôležitých dokumentov, ktoré vláda neschvaľuje práve kvôli tomu, že hovorí, že je to zásadná otázka hospodárskej a sociálnej politiky. Čiže keby sa pristúpilo k tomuto, tak by sa odstranil aj ten problém, že na vláde dnes stojí mnoho materiálov a veľa ľudí je z toho nervóznych, že skrátka vláda to nemôže schváliť, lebo je v takomto obmedzenom rozsahu. A keď takýmto spôsobom pôjdeme do septembra, tak tie materiály, ktoré sa nebudú môcť schvaľovať, budú len a len pribúdať a tá situácia bude viacej a viacej kritická. Čiže to bol prvý spôsob. Druhý spôsob je zmena ústavy. Zmena ústavy v tom zmysle, že ide o prioritu. To znamená, že u nás sa riešia, nedávno sa riešila otázka predĺžovania funkčného obdobia ombudsmana, pokiaľ nie je zvolený. Čiže niečo, čo podľa mňa nedosahuje otázku priority, ako máme v tejto situácii, lebo už medzi tým bol aj ombudsman zvolený. Potom bola zmenená ústava tiež nedávno, kde sa povedalo, že ideme si zabetonovať volebný systém do ústavy. Áno. Tiež je to niečo, čo ako keby nehorí v tejto situácii a mohlo sa pred niekoľkými týždňami radšej namiesto toho mohla sa venovať pozornosť otázke kompetencií vlády. Tiež je potrebné povedať, že my tu máme teraz dva návrhy na zmenu ústavy, ktoré sú v druhom čítaní v parlamente a opäť ani jeden z nich neobsahuje tému, ktorá by horela, ktorá by urgentne potrebovala schváliť. Jeden návrh sa týka zavedenia referenda o odvolaní celoštátneho parlamentu do ústavy. To je tá téma, ktorá tu už je 2 roky.
A druhá novela sa týka ako keby zvýšenia komfortu poslancov, aby mohli mať viaceré dôvody na spočívanie poslaneckého mandátu. Čiže keď si urobíme nejaký rebríček priorit a keď si povieme, že potrebujeme to legislatívne manažovať tak, aby sme tú prioritu schválili ako niečo, čo naozaj nám je potrebné schváliť hneď na začiatku, lebo to horí, tak asi otázka kompetencií by mala byť hneď prvá, hneď by mala byť prioritná. Uh-huh, toto sú podľa mňa terciárne témy, ako to spočívanie poslaneckého mandátu. Nehovorím, že to nemôžu schváliť, ale nie je to ako keby urgentná téma. Že to ešte vydrží. Mali by sme teda otvoriť tú diskusiu, aké kompetencie má mať poverená vláda, lebo keď vidíme, že obmedzené kompetencie spôsobujú problémy, tak tým vlastne vieme povedať, že takto to vôbec nemalo byť? My sme sa rozhodli vymyslieť niečo, čo nemajú štandardne v iných štátoch. Keby sme sa pozreli, ako takúto situáciu riešia iné krajiny, napríklad Nemecko, vymyslelo systém konštruktívne vyslovenie nedôvery. Konštruktívne vyslovenie nedôvery znamená, že keď parlament vyslovuje nedôveru vláde, tak už má pripraveného nástupcu. Takže v tom momente, keď vyslovíte nedôveru vláde, už je známe, že toto bude nástupca a je tu taký plynulý prechod. Uh-huh. A tento systém konštruktívne vyslovenie nedôvery prevzali napríklad aj do Poľska, do Maďarska, do Slovinska, do Španielska z tohto nemeckého systému. A keby sme to urobili my, tak dnes nemáme ako keby problém, lebo by tu bola ako keby už nová vláda v rámci toho, ako sa v decembri vyslovovala nedôvera, keby sa tam našla zhoda na tej novej vláde, alebo prípadne by nebola vyslovená nedôvera. Čiže tento nemecký systém, on má svoje plusy a minusy, ale veľkým plusom je ako keby nejaká stabilita a predvídateľnosť celého systému. Čiže keby sme si zobrali tento nemecký model, tak by sme tento systém alebo tento problém nemali, ako máme to dnes. My sme sa rozhodli to riešiť vlastným štýlom a dobiehajú nás tieto problémy aj v roku 2023. Mm-hmm. Pán Bujnak, ako sa vlastne pozeráte na to? Lebo zaujalo ma, čo ste povedali, že viackrát sa tu menila ústava, schvaľovali sa nejaké veci, dokonca nejaké stoja pred tým, aby sme ich schválili. Aby sme sa pred rozhovorom rozprávali aj to, že Boris Kollár chce teda ponovo meniť ústavu a na marcovej schôdzi chce teda meniť ústavu v prípade hotovosti. To si samozrejme ešte rozoberieme, ale predtým ešte otázka, že ako je možné, že sa za jedno volebné obdobie môže toľkokrát zmeniť ústava? Je to tak kvôli tomu, že naša ústava je najmenej chránenou v celej Európskej únii. To znamená, že všetky iné štáty Európskej únie majú rigidnejšiu ústavu, ich ústavu je možné ťažším spôsobom zmeniť. A sú tam rôzne spôsoby, akým sa prispieva k tej rigidnosti. Napríklad, keď máte jednokomorový parlament, ako to máme my, tak štandardne sa tam dáva na schválenie to kvórum v podobe 2/3 poslancov. My máme 3/5, čiže 2/3 sú viac ako 3/5. Keby sme mali my 2/3, tak by ste potrebovali 100 poslancov na zmenu ústavy. Uh-huh. My máme 90. Čiže preto my sme na úplne samom chvoste. A keby sme to vylepšili aspoň tým minimálnym spôsobom, že by sme to dali na 2/3, tak by sme sa ako keby posunuli bližšie k tým ostatným, ktorí sú dnes v úzadí, ale neboli by sme na samom chvoste. Potom sú ešte 3 ďalšie možnosti, ako sa dá posilniť rigidnosť ústavy. Jeden zo spôsobov je, ako to majú povedzme v Česku, že máte dvojkomorový parlament a keď máte poslaneckú snemovňu a senát, tak potrebujete, aby to prešlo cez obe komory a tým je to rigidnejšie. U nás myslím si, že nebude vôľa na zavedenie druhej komory parlamentu, čiže tento spôsob zrejme odpadá. Potom tu máte škandinávsky model. Škandinávsky model hovorí, že keď chcete zmeniť ústavu, tak najprv to schváli parlament v jednom volebnom období, potom musia byť voľby a keď ten ďalší parlament vysloví súhlas s tou zmenou ústavy, tak potom ona nadobudne účinnosť. Čiže ako keby je tam medzera v podobe tých volieb a ľud ako keby v tých voľbách povie, že či si to praje alebo nie, nepriamo cez tú voľbu zástupcov. Čiže to je tretí model. A potom je tu ešte štvrtý model, ale ten tiež asi zrejme nebude mať potrebnú podporu u nás a to je, že keď chcete zmeniť ústavu, potrebujete mať k tomu referendum. Takýto model majú napríklad v 5-miliónovom Írsku. Ale majú to tam ako keby už dlhodobo, má to tradíciu. Čiže sú spôsoby, ako sa dá posilniť rigidnosť ústavy, ale my máme z týchto spôsobov ako keby najmenej optimálny proces zmeny ústavy a to je iba tá obyčajná 3/5 väčšina. A kým to tak bude, tak v každom volebnom období budeme mať tieto iniciatívy, z ktorých mnohé budú prechádzať. Lebo už aj v minulosti prešla ústavná ochrana vody, ústavná ochrana pôdy, ústavná ochrana volebného systému prešla pred niekoľkými týždňami. Teraz tu je iniciatíva za ústavnú ochranu hotovosti. Čiže ja si nepamätám, že by som v parlamente videl novelu ústavy, ktorá by navrhovala posilniť rigidnosť ústavy. Čiže to... Máte z toho obavu ako ústavný právnik? Lebo to, čo teda presadilo OĽaNO, že sme si tu zabetonovali volebný systém, to bolo niečo... Presný opak mali v programe OĽaNO v tom čase, keď teda vstupovali do tejto koalície. A oni teda...
to vymysleli a dá sa povedať, že do pár hodín, do pár dní to bolo schválené, mali sme to proste v ústave a máme tu takéto rýchlo kvasené veci, a keď sme spomenuli ten rok 2011, tak vy z toho máte obavu, že sa takýmto štýlom vlastne mení ústava? Z toho by mal mať obavu každý občan, pretože čo je to ústava? Ústava reguluje vzťahy medzi najvyššími štátnymi orgánmi a to spôsobom, ktorým sa má dosiahnuť ochrana práv jednotlivca. To znamená, že my keď budeme vstupovať do deľby moci, do týchto ústavných kompetencií takýmto rýchlym spôsobom a nedomyslenými novelami ústavy, tak to v konečnom dôsledku bude ohrozovať aj základné práva a slobody jednotlivcov. Mm-hmm. Prípadne sa vedia napríklad demontovať rôzne ústavné orgány kvôli tomu, že máme veľmi, veľmi flexibilnú ústavu. Napríklad sa dá zužovať právomoc ústavného súdu takýmto spôsobom. Veď v roku 2020 zakázali ústavnému súdu skúmať súlad ústavných zákonov s ústavou. To je tiež veľká téma, o ktorej sa teda ešte bude hovoriť dlhodobo. A preto si myslím, že toto by malo trápiť každého občana, že naša ústava je na chvoste z hľadiska jej rigidnosti v celej Európskej únii. A mali by sme to zmeniť, lebo toto je tiež niečo, čo nás akutne trápi. Uh-huh. A vidíme, že je to skôr téma odborníkov a vôbec nie politikov. Keď sa vrátime k tomu, čo teda navrhuje Boris Kollár, my potrebujeme ústavne chrániť vodu? Pardon, vodu. Hotovosť. Vodu už, ste hovorili áno, predtým, že už máme chránenú. Áno. Hotovosť. Povedal by som, že keď to porovnáme s tými iniciatívami za ústavnú ochranu vody alebo pôdy, tak je to v jednej línii. To znamená, že nevybočuje to ako keby z rámca tých komunikačných noviel ústavy. To znamená, aj odborná literatúra hovorí v tejto súvislosti o tom, že niekedy novelou ústavy sa snaží tá politická strana komunikovať tomu občanovi, že toto je pre nás tiež dôležité, aspoň sme to teda nejak symbolicky presadili do ústavy. Pretože to, že by sa tam ocitla tá garancia alebo to základné právo na používanie hotovosti, tak by neznamenalo, že teraz by sme nemohli mať ten zákon o bezhotovostných platbách alebo o tom obmedzovaní hotovostných platieb, pretože tam oni aj dávajú odvolávku na to, že zákon to môže obmedziť, toto základné právo. Veľká otázka je to, že či môžete vypustiť niekedy základné právo, lebo tak, ako sa to navrhuje teraz, tak sa to navrhuje ako základné právo na používanie tej hotovosti, mm-hmm. ako článok 39a, nový článok 39a ústavy. A naša ústava hovorí, že základné práva sú nezrušiteľné, čiže môže tam vzniknúť potom ten výkladový problém, že do budúcna, keby to niekto chcel vypustiť, vôbec je to možné? Lebo naša ústava v článku 12 odsek 1 nehovorí, že základné ľudské práva a slobody sú nezrušiteľné, čiže druhá hlava, druhý oddiel, ale ona hovorí, že základné práva a slobody sú nezrušiteľné, čo je celý druhý oddiel, čiže čokoľvek, čo je v druhom oddieli. A nerobí rozdiel medzi právami, ktoré majú prirodzenú právnu povahu a medzi právami, ktoré sú náročné na plnenie zo štátneho rozpočtu a týkajú sa hospodárskych, sociálnych a kultúrnych práv. Mm-hmm. Poďme ešte k referendu, lebo to bola teda veľká otázka a veľa sa hovorilo o tom, že či vlastne potrebujeme referendum skrátiť volebné obdobie parlamentu a počuli sme zo strany opozície, dokonca Robert Fico hovoril, že je to sväté právo občanov. Je to skutočne sväté právo občanov? Na to sa dá odpovedať faktami, ktoré hovoria veľmi jasne, že keď tu bol na začiatku ten argument alebo tá téza, ktorej mnohí ľudia verili v roku 2021 a tá téza znela, že v každom demokratickom štáte má ľud právo povaliť svoj celoštátny parlament cez referendum. A to bola téza, ktorá bola veľmi nekriticky príjmaná. My keď sme k tomu na katedre ústavného práva urobili výskum, tak sme zistili, že iba dva štáty v celej Rade Európy, Lotyšsko a Lichtensteinsko, umožňujú povaliť svoj celoštátny parlament cez referendum a obidva tieto štáty to majú explicitne priamo napísané v ústave. To znamená, že Lichtensteinsko si to dalo v roku 1921. Tam nemajú nejaké časové obmedzenia, takže môžu to robiť kedykoľvek. V Lotyšsku majú časové obmedzenia. Nemôžete to robiť napríklad v období prvého roka volebného obdobia a posledného roka volebného obdobia. U nás sa teda navrhuje lichtensteinský model a treba teda doplniť, že ani vo Švajčiarsku, čo je bašta referendovej demokracie, oni takéto niečo nepoznajú. Ak si to chce niekto skontrolovať, čerpáme zo zdroja, ktorým je švajčiarsky autor Uwe Serdult. On píše, že vo Švajčiarsku existuje iba možnosť ako keby totálnej revízie ústavy. To znamená, že keď švajčiarsky ľud by bol nespokojný so znením svojej ústavy a chcel by novú ústavu, tak mohol by to v referende odhlasovať. Ako dôsledok toho by potom končil aj celoštátny švajčiarsky parlament. Ale to nie je ten nástroj, ktorý sa skloňuje u nás, pretože my nechceme ako keby pochovanie našej existujúcej ústavy a vytvorenie novej, ale chceme niečo iné. Čiže treba byť korektný a treba hovoriť fakty, ktoré znejú jednoznačne, že takéto niečo je skôr kuriozitou v celej Európe
Ale keď by sme to veľmi chceli mať, pretože nielen opoziční predstavitelia, ale aj viacerí koaliční poslanci hovorili o tom, že oni by takéto niečo podporovali, že im sa takáto myšlienka páči, tak keď už by sme to veľmi chceli mať, tak aspoň to urobme štýlom, ktorý bude zachovávať prvky ústavnoprávnej zodpovednosti. A vysvetlím to, ako to myslím. Dnes máme v našej ústave ľudové hlasovanie o odvolaní prezidenta. Áno. A to môže iniciovať parlament. A keď parlament vyhrá, tak dôsledok je jasný. Prezident končí, ide preč a budú nové prezidentské voľby. Uh-huh. Ale keby to prezident ustal, keby to teda parlament prehral v tom ľudovom hlasovaní, tak ako dôsledok hlava štátu rozpustí parlament okrem iného. Čiže rozpustí parlament a ten parlament, ktorý to prehral v tom ľudovom hlasovaní, musí odísť. A rovnaký princíp by sme mali zaviesť, keď už by sme tak veľmi chceli tento inštitút, aj do ľudového hlasovania o odvolaní parlamentu. A to by znamenalo, že dnes, keď máte tú požiadavku petície 350 000 občanov, ktorá spúšťa to hlasovanie, tak by ste v novele ústavy povedali, že dobre, ale potrebujete tam doložiť aj 30 podpisov poslancov Národnej rady. A teraz, keď to referendum bude úspešné, bude platné a parlament končí, tak tí poslanci dosiahli, čo chceli. Budú nové predčasné parlamentné voľby. Ale keď to nedosiahnu, keď bude napríklad katastrofálne nízka účasť, tak potom by tam mal byť dôsledok v podobe toho, že tým poslancom, ktorí to vyvolali, pomohli to vyvolať a boli neúspešní, pretože ľud povedal, že s tým nesúhlasil, aj okrem iného tým, že bola katastrofálne nízka účasť, tak by im zanikol poslanecký mandát. A to je rovnaký princíp, ako keby ste pozreli sa do toho článku 106, pretože tam zaniká mandát všetkým poslancom, hej, pretože sa rozpúšťa celý parlament. A tuto by sme rovnaký princíp aplikovali, ale na tých poslancov, ktorí pomohli vyvolať to ľudové hlasovanie o odvolaní parlamentu, a bolo by to vzájomne vyvážené. Nebolo by to iba tak, že iba ten jeden to môže vyhrať a nikdy nemôže prehrať. Nemá tu žiadne dôsledky. Čiže zodpovednosť musí byť súčasťou aj takéhoto dôležitého ústavného nástroja, keď by sme ho už veľmi chceli mať v našej ústave. Mm-hmm. Zaujímavá myšlienka, pán Buňák, ale my sme tu mali referendum, kde sme presne o tomto hovorili, v akých prípadoch je teda možné skrátiť volebné obdobie. Keď to ľudia odmietli, ak to takto môžeme vykladať, ľudia neprišli a preto referendum nebolo platné, nepovedali tým vlastne, že to nechcú? Podľa mňa je to veľmi ťažké vykladať tak, že väčšina ľudí povedala, že to nechcú, pretože naše kvórum dnes vytvára ako keby viacero skupín občanov. Tá prvá skupina sú občania, ktorí aktívne išli hlasovať v tej referendovej otázke a ktorí chcú nejaké ústavné pravidlo. Potom tu máte druhú skupinu občanov, ktorí aktívne išli hlasovať, ale vyslovili sa za nie, a tých je minimum, lebo nie je to ako keby taktické správanie z ich strany. A potom tu máte tretiu skupinu občanov, ktorí mohli mať názor, že nie, a práve kvôli tomu, že sú proti takejto zmene, tak nešli na referendum. A štvrtá skupina sú tí, ktorí sa nezaujímajú o veci verejné. Čiže ja si nemyslím, že my môžeme automaticky povedať, že tí, čo sa nezaujímajú o veci verejné a ktorí nechodia na voľby, ktorí nechodia na referendum, že oni sú proti. Oni skrátka sú tí, ktorí sa nezaujímajú o tie verejné záležitosti. Uh-huh. A to je vlastne problém aj nášho kvóra. Aj samotná Benátska komisia hovorí, že pre demokraciu nie je zdravé, ak ústavná úprava referenda motivuje k neúčasti. Hej? Lebo pre demokraciu je práve zdravé, ak ľudia chodia hlasovať. Čiže ja si myslím, že toto by sa tiež dalo vyriešiť, a to cez inštitút plávajúceho kvóra. No, to skúsme vysvetliť, lebo ten výraz som počula už. Plávajúce kvórum by znamenalo, že my by sme sa pozreli, aká bola účasť v predchádzajúcich voľbách do Národnej rady, uh-huh, a z toho by sa vychádzalo, že to je teda ten súčasný počet ľudí, ktorí sa zaujímajú veci verejné. A napríklad, keby vo voľbách do Národnej rady hlasovali 3 milióny občanov, tak potom by ste v nasledujúcom období na presadenie referenda, na platnosť referenda, by ste potrebovali nadpolovičnú väčšinu z tohto počtu, čiže 1 500 000 plus jeden hlas. Uh-huh. A takto by ste... Funguje to takto niekde? Majú podobný systém z časti v Lotyšsku, majú to podobne, ale vo všeobecnosti v mnohých krajinách ani nemajú nejaké takéto tvrdé kvórum, ako máme my dnes, že potrebujete účasť 50% plus jeden hlas a potom nadpolovičná väčšina z tohto počtu. Čiže dalo by sa to takýmto spôsobom urobiť. Avšak ja osobne si myslím, že napriek tomu, že verbálne mnoho aj poslancov Národnej rady podporuje inštitút referenda, tak toho kvóra sa nechcú dotýkať, lebo to kvórum, ono je tým skutočným problémom tej referendovej úpravy. Lebo keby sa pred vás, ako keby ste boli fanúšik priamej demokracie a pred vás sa postaví poslanec Národnej rady alebo politik a vám povie, že splním vám jedno želanie, tak vy by ste si nemali želať, že by vám zavedol referendum o predčasných voľbách do ústavy, ale vy by ste si mali želať, aby vám zreálnil to kvórum, lebo keď vám splní to zreálnenie kvóra, tak potom vy viete si presadzovať veci už sami. A to dnešné kvórum má ešte jeden veľký problém a je veľmi nepresvedčivé z jedného pohľadu,
Predstavte si, že máte voľby do Národnej rady v roku 2020 a všetci vieme, kto skončil na prvom a na druhom mieste. A tieto dve politické strany získali spolu okolo 1 250 000 hlasov. A keby ste sa pozreli na počet mandátov, ktoré dokopy získali, tak dajú to na 91 mandátov. To znamená, že 1 250 000 občanov, to bolo preklopené na 91 mandátov a vedia cez to meniť ústavu. Ale keby v referende prišlo na referendum 1 250 000 občanov, tak to zďaleka nebude platné referendum, by tam bola účasť možno okolo tých 28-29%. Čiže by to malo ďaleko do referenda. Tá sila, kvapka v mori v porovnaní s 90 hlasmi. Ale pritom to môžu byť aj rovnakí občania, ktorí by takýmto spôsobom išli vyjadriť svoj názor. Čiže... Chápem úplne, čo hovoríte. Nie je celý ten problém aj to, že sa tu mieša zastupiteľská demokracia s priamou demokraciou? Áno, a máme tu mnoho inteligentných ľudí, ktorí sa obávajú priamej demokracie, ale poviem, prečo by sme sa mali viacej obávať ako keby v súčasnosti tej ústavodárnej aktivity Národnej rady. Pretože ak by chcel dnes niekto cez referendum zužovať základné práva a znižovať štandard základných práv, tak to robiť nemôže. Pretože ústava hovorí, že predmetom referenda nemôžu byť základné práva a ústavný súd v rozhodnutí PLUS 24/2014 povedal, že to znamená, že vy môžete rozširovať štandard základných práv, môžete ho tou otázkou udržiavať na rovnakej úrovni, ale nemôžete ho podliezať, nemôžete znižovať ten štandard základných práv. Čiže takáto referendová iniciatíva by bola vyhlásená za protiústavnú, pokiaľ by sa ústavný súd držal toho judikátu, určite by sa ho držal alebo s najväčšou pravdepodobnosťou a pokiaľ by sa hlava štátu teda obrátila na ten ústavný súd. A teraz to porovnajte s Národnou radou. Keby Národná rada chcela dnes prijať ústavný zákon, ktorým by znižovala štandardy základného práva, tak to urobiť môže 90 hlasmi poslancov, pričom do článku 125 odsek 4 si to novelou 422/2020 z decembra 2020 napísala, že ústavný súd nemôže skúmať súlad ústavných zákonov s ústavou. Čiže z tohto hľadiska je ako keby väčšia kontrola nad predmetom referenda, než nad tým, čo urobí Národná rada cez ústavný zákon. A je pravda, že ústavný súd, keď dostal k tomu návrh na začiatie konania o súlade právnych predpisov, on povedal, že on to rešpektuje, tento zákaz skúmania ústavných zákonov z ústavou, ale vyhradzuje si právo v extrémnych situáciách voči tomu zasiahnuť. Čiže povedal to, ale to nechal na také extrémne situácie. Mhm. Takže z tohto hľadiska mali by sme si pamätať, že nie je to tak, že by dnes bolo nebezpečnejšie to referendum, ale dnes je nebezpečné aj kvôli tej slabej rigidnosti našej ústavy, skôr to, čo sa môže presadiť cez ústavný zákon v parlamente. Tak uvidíme, či toto bude téma aj našich politikov, lebo neznie to veľmi povzbudivo, to, čo ste tu celý čas hovorili. A ďakujem veľmi pekne, že ste si na nás našli čas. To bol ústavný právnik Vincent Bujňák. Ďakujem a ak by sme mohli skončiť na pozitívnejšiu notu, no, tak lebo ako ste povedali, že znie to takto negatívne, tak pripomeňme si aspoň slova nášho velikána generála Milana Rastislava Štefánika, ktorý povedal, nech každý z nás je dnes lepší, ako bol včera a vlast naša bude veľká a slávna. Takže každý pracujeme na tom, aby sme sa zlepšili a nechaj naša ústava môže byť v tých veciach, kde sa to dá zlepšená, aby potom naša vlast bola veľká a slávna. A nech žije teda odkaz generála Štefánika. Tak vám ďakujem za tieto záverečné slova. To bol Vincent Bujňák. Ďakujem pekne za pozvanie.